Regeneračný kondicionér pre suché a poškodené vlasy s bioregeneračnou formulou, ktorá zahŕňa komplex prírodných olejov a bylinných výťažkov, ktoré účinne hydratujú a vyživujú vlasy do hĺbky, chránia vlasy pred poškodením, regenerujú ich a dodávajú poškodeným vlasom lesk. Vlasy sú po tomto kondicionére jemné a hebké na dotyk. Na dlane rúk si naneste malé množstvo kondicionéru a rovnomerne ho rozneste po vlasoch a vlasovej pokožke až ku končekom. Nechajte ho pôsobiť niekoľko minút a následne opláchnite vodou. Tento kondicionér vás určite poteší veľmi príjemnou vôňou, ktorá je podobná vôňam profesionálnych vlasových prípravkov zo salónov.